Takže čaute všetci, ja vám ukážem, ako si môžete stiahnuť GTA Multiplayer. Pôjdete na internet, napíšete tu SAND, dáte SAND, toto tu nadáte, dáte OK, potom dáte download a to druhé, či to prvé. Furt si všimnite, kde je Mironby Samp Team. Tuto stiahnete, ja to už mám stiahnuté, takže to nesťahujem. Vypnete a budete to mať tu napríklad. Tu. A tu keď to budete mať, tak to nainštalujete. Potom si zapnete svoju hru, nainštalujete a máte tu San Andreas Multiplayer. Dá sa to zapnúť, nechce sa mi to teda zapínať, takže čaute a dovidenia zase. A niekedy tak zase.